Apartmány Lúčny raj v malebnej gorálskej obci Ždiar v srdci Bachledovej doliny poskytujú komfortné ubytovanie v moderných apartmánoch len 200 metrov od nástupnej stanice kabínkovej lanovky strediska Bachledka Sky & Sun. Naše apartmány s plne vybavenými kuchyňami a moderným zariadením sú ideálne pre rodiny aj jednotlivcov. Hostia ocenia wellness s fínskou saunou a výrivkou, spoločenskú miestnosť s PlayStation 5, vyhrievanú lyžiareň a detské ihrisko s posedením a ohnisko. Okolie ponúka široké možnosti turistických a lyžiarských aktivít. Naše apartmány ponúkajú výhľad na krásne scenérie Spišskej Magury a Belianských Tatier, ktoré vás očaria hneď pri príchode. Interiér je elegantne zariadený s dôrazom na pohodlie a praktickosť, čím sa zaručuje príjemný pobyt. Wellness centrum je dokonalým miestom na relax po dni plnom aktivít, kde si môžete dopriať saunu alebo výrivku. Pre deti máme pripravené zábavné a bezpečné ihrisko, kde sa môžu hrať a objavovať.